najsobotnejší vlog. Čo? Ešte na 3 a ešte sme boli, čo nezačali. Akože, však niečo si už urobil, nie? No, uvarili sme, boli sme von a pôjdeme cvičiť po obede. A to je zatiaľ všetko. Nemám čo povedať iné. Čo nemáš? Musíš povedať, že a nezabudni nás sledovať. Čo to sa hovorí na konci? Aj to môžeš aj na začiatku povedať. Tak nezabudni nás sledovať. Aby si vedel, čo máš v sobotu robiť. Však upratujú, nie? Bežní ľudia upratujú v sobotu. Či? A to je také zastaralé. To je také od starých mamiek, že je sobota, nedeľa, musíme upratovať, lebo je sobota a všetci teraz upratujeme. To nie. Tak ono by to mohlo byť, ale keď máš 2 deti, tak sa to niekedy aj neoplatí. Potom máš sobotu viackrát do týždňa. Áno, presne. Dobre, takže ozývame sa z ďalšej destinácie. Na budúcej obývačke. Rosal do hip-hop. Rosal do hip-hop disjokej. Ale neviem, koľko týždňov si tam, si padnú doma, alebo všetko máš len na zmluvy. Olievka, poď na túto stranu, dobre? Deti si, keby som ja stále preč, tak čo? Môžeš chodiť do roboty od rána do pobedia, vieš? To je sluníčko krásne. Že? Mestské slnko. My dedinčania. Teraz sme v meste, takže... Jedna je na oslave a jedna ide s nami cvičiť, takže... Není to úplne rande vedvou, ale tak keď sa inak nedá, tak je to dobré aj takto. Chodím takto, že mám otrhané galoty a potom... Potom mi je dobrá zima, no ale tak... Pozri sa. 10 razy nestúpiš do toho istého, čo? Aj také som uvažoval. Jaj. No, usmev. Do svojho teritoria. Nosa. Daj banánovú. Čo? Banánovú. Aha. Dala som myslela, že ona to bude sama robiť, vieš? Princezna. No, však... Neviem. No, viem. A ešte máš? Čo? Nie, už mám hotové. Ideme. Kde máš to tričko? Tu je, dole. Dobre. Môžeme ísť. Máte leckovky, to je Dneska sme sa tu moc nezdržali, ale tak kúčik pekný na budúce. Ďakujem. Odcvičil si si? Áno. Dobre. Čo? Ktorú? Dneska vôbec neposlúcham. Ktorú? Vonku si chcela byť, no? No, tak nakoniec si skoro rozbila ešte jej hlavu, lebo samozrejme musela robiť všetko iné, len nie to, čo jej hovorím, takže... Tak. Ale dobre to dopadlo a teta mala zábavu v šatni, že... Chápeš? Ale dobre to je, áno. Však môžeme ešte to byť chvíľu. Hlavne nedeľu ráno, že upratuješ. Olievka? Si zapálil romantickú svečku.
tomto krásnom upratanom stolíku. Že? Pošli pustinku, úlob. No len pozor, lebo nemáš mi to zuby, zhnie mi ten oný objektív. No čo pozeráš? Sa troška usmej. Nemám umyté zuby, nemôžem. Neviem, bude ma vidno? Ale akože dneska, keby ma nebolo vidno, tak podľa mňa je to že úplne v pohode, ale dneska je nedeľa. Včera akože som bola, že takto som mohla urobiť 300 000 vecí a som si povedala, že to zvládnem. Dnes je však iný deň, proste prepálená, akože nič sa mi nechce, rodina išla von, ja som ostala doma. Ešte tu dopekám, asi pochystám obed, ale čo som chcela povedať je, že myslím si, že nie je nič akože zle na tom, keď nevravím, že vyhorenie. Vyhorenie je stav, ktorý akože sa nedá podľa mňa povedať na jeden deň, kedy akože niečo není dobre, alebo sa necítime dobre, ale že je dobré si proste priznať, že vieš čo, ja dneska nevládzem, ja proste dneska nedám veci tak, jak som ich dala včera a nebudem sa zrejme chovať takisto, jak som sa chovala včera, keď proste cítim, že sa zase potrebujem napojiť na nejaký svoj zdroj energie a toho, čo proste potrebujem, aby som sa na chvíľočku z toho pozvýchala, lebo myslím si, že tak akože vôbec nikto neráta a by nemal rátať s tým, že akože život je jedna rovinka alebo kopce a nič viac, že proste je to totálna niekedy chaotická mapa, ktorej sám človek prežívajúc tomu nerozumie, že prečo to tak je. A tak som to tak chcela povedať, že vo včerajších záberoch aj všetko, že včerajší deň bol úplne, že fajn a dneska sa to tak akože som povedala, že že úplne sa to zopsulo. A ja neviem, možno, že je to aj tým, že včera vieš slnko, všetko, energia v pohode a dneska zase je to taký akože možno útlo v tom, neviem, ale každopádne idem robiť obed a idem piecť tie chleby a dúfam, že príde nejaká spriaznená duša, s ktorou akože prehodíme reč a bude to v pohode, lebo môj muž to dneska není, hej, akože to by sme sa nepochopili na určitých úrovniach asi môjho a jeho vedomia, čo je proste v pohode a stáva sa to a není podľa mňa hneď hovoriť akože o tom treba, že či je to OK, či to není OK, že máme byť stále šťastní a vyrovnaní aj tak, lebo ako to sa podľa mňa vôbec nedá a čím viac sa človek snaží sa napratať do toho, že to tak musí byť a musíme stále fungovať dobre a tak akože je to podľa mňa tlak, ktorý veľmi rýchlo sa niekde odrazí a bude to možno ešte horšie, a keby to bolo, keby to ľudia, a keby sme si hneď na rovinu povedali, že jak to je. Ja som to dnes urobila, akože myslím si, že zobral to úplne v pohode s rešpektom voči mne, lebo vie, že ja proste taká som a ráta s tým, takže ja si myslím, že otvorene komunikovať o tom je priaznivé pre obidve strany, lebo tým pádom nemusíš očakávať od niekoho, že bude ten deň ako keby podľa toho, jak si to on chcel predstavovať, ale ty do toho nezapadaš, hej, že proste vedieť to uchopiť aj sám a robiť tie veci aj sám a nečakať vždy len, že teraz ten druhý je tu a budeme všetko robiť spolu a musíme furt byť spolu a všetko spolu a toto, lebo ako pre mňa to tak nefunguje, hej, že ja mám rada, keď som sama, aj práve teraz, že môžem sama tu byť a možno prichystať aj ten obed. Mi je úplne, neberiem to, že Ježiš, že som tu zavretá, hej, ale vieš, čo myslím. Takže ideme urobiť ten obed, dneska to budú špenátové halušky a uvidíme, čo ďalej. OK, takže je to v procese, bude to maškrta. Prečo by taký fakt kradol náhradu?
Sa tešíš, Hanka, do školy? Hej. To tak býva, no. Strážkyňa. Strážkyňa mačka. No, odovzdala som deti do školy a idem domov, lebo sa musím trošku dať dokopy. Trochu som asi to prechádzala, ale že tak, jak bolo už teplo a fajn, tak teraz je zase zima a nemám rada tieto proste odskoky, že 8 stupňov a potom zase minus 10 ráno, takže si myslím, že moja ľahkosť oblečenia ma dobehla v sobotnej náladičke, že je jar. No, takže ideme sa trocha skurírovať, lebo zase za chvíľku pôjdem naspäť a ahoj! A nech si teda oddychneme. Spravila som si na nejaké klasické vajíčka. Veľa soli. Teraz sol mi ide, ja proste mám rada sol, ale najviac cibula. Proste keď sú sople alebo hlieny, vtedy to môžem jesť, že na kila. Takže dobrú chuť. Dobrú chuť, idem to zjesť a ďakujem za zhliadnutie tohto videa. Dúfam, že budeš mať pekný deň. Vidíme sa pri nejakom ďalšom vlogu, ktorý bude možno tak ako tento, že ani že moc o ničom, ale tak ja rada pozerám bežné vlogy druhých ľudí. Baví ma to, nemusí to byť nič vystrelené, žiadne proste luxusné dovolenky, aj to ma baví a zároveň inšpiruje, ale vedzmi, to je vlog o tom, ako ja kvázi žijem život, takže ak to niekoho zaujíma, pozrie si to, budem rada. Ešte raz majte pekný deň, buďte zdraví a nech sa vám darí. Ahoj!